Slova môžu liečiť alebo zabiť. Tak si vyber, čo budeš robiť ty. Tento odkaz je pre tých, čo nevidia. Ty, čo odsudzuješ závislých, teraz počúvaj ma dobre. Závislosť nie je výhovorka ani slabosť v tejto dobe. Nie je to frajerina, ktorú si niekto z nudy vybere, lebo mu je vraj fajn, keď v hlbokom pekle žije. Je to každý jeden deň len čistý boj o prežitie, o malý kúsok normálneho života a skryté krytie. Nevieš, čo to je, keď sa topíš vo vlastnej hlave, keď ťa vnútro bolí tak, že chce zmiznúť v tmavej tráve. Snažíš sa prestať, no padaš stále znova a znova, kým pre svet vonku si len tieň a prázdne slova. Ak si myslíš, že sme slabí, skús byť silný jeden deň, keď máš v sebe úplné prázdno a realita je len deň. Keď máš chuť všetko zabaliť a nechať svet za sebou, vtedy pochopíš, aké je to kráčať touto tmou. Nikto sa nezrodil s tým, že na samé dno padne. Svet sa rúca rýchlo, keď ti srdce v hrudi chladne. Ty, čo máš prázdny žalúdok na súdenie cudzích chýb, kto je podľa teba zlyhanie a kto si zaslúži žiť? Vieš čo, nikdy si nesedel v koži toho druhého, netušíš, čo je zúfalstvo zo sveta chladného. Svet, ktorý ťa nechce, svet, čo ťa hneď zatratí. Prestaň hovoriť, že sú to len feťáci, čo si to zavinili sami. Každý, kto takto súdi, mal by pozrieť do zrkadla, priznať si vlastné tiene, kým mu maska nepadla. Pozri sa na svoje hriechy, než hodíš prvý kameň, lebo pod každou tou maskou horí rovnaký plameň. Nikdy nepoznáš všetky boje, čo človek zvádza v tichosti, v izbách bez svetla plný strachu a úzkosti. Ak už nie si závislý, tak staň a pomôž, neodsudzuj hneď. Láska a podpora sú prvá pomoc, čo môže zmeniť svet. Buď svetlom pre tých, čo blúdia niekde v temnote. Pochopenie je mocnejšie než hnev v tomto živote. Súcit je sila, odsudzovanie je len lacný jed. Začni konečne počúvať, kým zničíš tento svet. Láska a podpora sú prvým krokom ku zdraveniu duše. Tak odhoď tie predsudky a tvoje chladné kuše. Vyber si, čo spravíš, liečiť alebo zabiť. Môj denník hovorí pravdu, ktorú nemôžeš zatajiť. Zatajiť.